Hobby farm, řekl bych sám, hop a skákal dále. Hop a skákal dále. Môžete koniť. Točíš alebo čo robíš? Prestaň. Takéto fotky, veď ani točenie, veď to vyzeráme všetci jak trosky, to je... Máme žalostný pohľad na nás. Neskutočne žalostný pohľad. Vy ste totálne na trosky, na dračky, na prdel. No, Aďo. Tik. Poďte ho poškodenku. Nešťuka. Tebe šťuka. No už, to už naše mám dosť, keď sa mi... Tak momentálne Ja to mám mám viacej videí ako na tom poďaku, to je 25 minút. Ver na to. Vážený mám dosť. Bej, ja si nešujem, ty si po 3 deci vína opýta, teraz po 8 fľaškách. Čo keby si tú kameru, turning to the bottles. Show to the bottles. Show the Ale bottles. tie fľašky som už dávno natáčal, ale to je zbytočné. To sú tie moje 3 deci vína, hej. Na každého pripadajú 2 fľašky vína. Sme 4. Máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Čo? Áno. Sme 4, máme 8 fľaš, na každého pripadajú 3,5 fľaše. Sme 4, 8 fľaš, na každého 3 fľaše. 3 fľaše. 2,5 fľaše na 4 sme, 8 fľašiek, ale na každého 3 fľaša. Ja nie, sorry, máme 8 fľaš, na každého pripadajú 2 fľašky vína. Výborne, matematika zabodovala tentokrát. Kde máme 9 fľaš, hej! No tak na každého prípada koľko? 2,4. Bej, ty si tak dobrá, normálne si tam na matematickú fakultu. Nie, sorry, máme 8 fľaš. Máme 8 fľaš, veď tak čo na to, však to vyzerá, keď som videla na rátať. Veď ale tak, a každopádne sa prihlásim na matematickú fakultu. Dobre, 8 máme, takže na každého prípada... Na koľka? Ja mám 8 fľašiek a sme 4, tak na každého prípada 3,4 fľaše. Pozor, tam bol pad. Skoro, áno, skoro. Zlomená stolička. Každopádne pozor. 2? Anyway. Počúvame. We go sleeping. We go... Ja už neviem anglicky, sorry. We go where? Nie, to nepáli. We go to sleep, we go to bed, we go to heaven and shit. We need to fill up the bed first. But basically she's drunk. She Most drunk of us. she is really, That's the one! I think is just a little bit drunk. Look at her. Doesn't she look beautiful? Ser na to, ty vole. She looks more beautiful drunk than when she's not drunk. She just look like a drunk. Viete, jak sa povie tipsy? We are not tipsy, we are drunk. That's the problem.